Takže Andrej, poprosím ťa, mám na teba dve otázky. Jedna je ohľadom dnešného zápasu, ktorý sme celkom v pohode zvládli nadhomenný nad Ečka Chemeš Spišská Mládež, aby som sa opravil. Ako by sa ho zhrnul? No, ja som mal najskôr taký pocit, že nám trošku stúpla sláva do hlavy a že teda chalani, že to nezvládnu, ale znova sa potvrdilo, že tu je samý profesionál a v polke prvého setu sme to zobrali do vlastných rúk a dosť jednoznačne sme vyhrali, si myslím. A čo sa týka, keď už si troška načrtol ten slovenský pohár, keby si ho mal zhrnúť tiež nejakými pár vetami, či už to semifinále, čo bolo podľa mňa takisto dramatické, aj keď na finále to nemalo? No, zhrnúť to, no bolo to grandiózne, bolo to proste super. Hlavne ten finálový zápas, keď sme sa ťahali v tom tiebreaku, tak už išlo naozaj do tuhého a ukázala sa také tie veľké skúsenosti nášho nahrávača, ktorý úplne exceloval v koncovke a super to prerozdelil a na základe toho sme aj vyhrali. Ešte gratulujem a držte sa ďalších bojov. Ďakujem. Že ste predvili taký skvelý výkon po tom minulom týždni, čiže som sa vám poďakoval za ten váš odvedený výkon, zvíťazili a zabojovali o popredné miesto v celej súťaži. Dovolte mi, aby ste dosiahli taký fantastický výsledok zase. A chcem poďakovať vašim trénerom, pretože vieme všetci, že za tým je vytrvalosť a obrovská práca. To chcem zdôrazniť. További eredmény, ami született, és ehhez csak gratulálni tudok. Köszönet van! Kým ste sa jeden na druhého, ja neviem, prispôsobili zvyky, ale dá sa to vidieť. Ostatní všetci, ktorí sú okolo toho, takže ja vám do srdca a mene všetkých, ktorí sú tu. Naša spoločná. Aj. Aby sme aj dekorovali, lebo toto patrí, táto medaila patrí aj mestu, takže gratulujeme Komárnu. My gratulujeme. To je prekvapenie. Nemá? My. Srdečná vďaka. Povezenie, keby som sa rozumel. Keby ste tak iba pokliadol. Pánovi trénerovi, ďakujem veľmi pekne. Potom zakričíme si, nie? Ečke to három.